Takže ja vyskúšam pripojiť toto auto na mobilnú aplikáciu. Tu mám QR kód, takže načítam QR kód. OK. Teraz dochádza k aktivácii. Zobrazí sa mi kód, ktorý zasa ja musím zadať do mobilnej aplikácie. Tak, to znamená CJH3XT. OK. Pridať vozidlo, no a teraz dochádza k tomu, že sa navzájom dohodnú. Zápis bol úspešný, tak a budem mať moje auto v aplikácii. Čo je dobre, pretože v tomto prípade budem vedieť EV9 napríklad na diaľku, kedy ukončím svoje nabíjanie. To je najlepšia možnosť, to znamená, že mám všetky informácie so sebou, takže teraz nabíjam, mám 93%, to je tu, tento údaj, a bude trvať ešte 10 minút, dokým nabijem budem ešte nabíjať. Aktuálny dojazd pri mojej súčasnej jazde je 351 km a mám aj na diaľku možnosť zatvoriť, otvoriť alebo spustiť klimatizáciu. To je super vec. Tak, to sa v lete zíde. Toto je systém poloautonómnej jazdy, takže aktuálne jazdím v jazdných pruhoch, ktoré sú na D1. Dokážem ich snímať v rámci kamery, ktorá je umiestnená na čelnom skle. Samozrejme, že ten volant a celý systém rozpozná, že nemám ruky na volante. Je to kapacitný snímač, musím sa ho samozrejme dotknúť. A z hľadiska rýchlosti ja mám adaptívny snímač, to znamená, rozpoznávam to auto predo mnou a zaradím sa rýchlosťou vlastne za toto auto. Inými slovami, smer jazdy a takisto rýchlosť riadi autonómny systém. Áno, čiže on aj tým volantom vie krútiť vlastne. Áno, ten volant dokáže, nehovorím, že do 90 stupňov, to asi nie, ale takéto zákruty, ktoré sú na D1 bez problémov vyberie. Takže nie len rovno ide, ale dokáže smerovať podľa toho, ako idú čiary. Áno, ale hovoril si, že musia byť tie čiary dobre namalované. Musia byť dobré, keď tam nie je čiara, na niektorých, keď nie je v strede, tak vtedy to nefunguje dobre. Ty to nevidíš, ale ja to vidím, to znamená, že tu ti to môžem ukázať. Tak. Toto je systém, ktorý je predo mnou a ten vlastne zobrazuje jednotlivé informácie. Ja to vidím na čelnom skle a tu je vidno potom, ktoré jazdné pruhy sú rozpoznané. Nabíjanie. Na to, aby ste mohli nabíjať, tak samozrejme musíte otvoriť túto časť. Toto je nabíjanie prúdom, ktorý nepotrebujeme, a toto sú naše dva konektory, cez ktoré budeme v skutočnosti nabíjať. Vybrať si správny konektor, toto je pre ázijské autá, nepotrebujeme.